Čauko, v tomto videu ti ukážem najlepšie Zalando zľavové kúpony. A ako vidíš, sme na stránke novezlavy.sk, dám aj link dole do popisu, aby si mohol použiť tieto kódy a mohol si ich kopírovať. A pozrieme si na to. Takže 10 eur zľava na prvý nákup nad 50 eur, kliknem na zobraziť a vidíme tento kód na tej stránke. A môžeme si ho hneď aj kopírovať, keď zmačknem na to, vidíš, že to je kopírované. A ak chcem ísť na Zalando stránku, tak jednoducho kliknem navštev Zalando a dostanem sa na oficiálnu Zalando stránku, kde môžem použiť tento kód. A hej, druhý je extra 10% zľava na outlet, kliknem zobraziť a vidím tento kód, môžem ho hneď zase kopírovať a použiť pri nákupe. Sú tu ešte dve viaceré zľavové kúpony, tieto ale nezobrazím, chcem, aby si to vyskúšal sám, takže link je dole v popisi, klikni na link a klikni tuto na zobraziť a potom ho môžeš hneď aj kopírovať a použiť na Zalando stránke. A to sú najlepšie Zalando zľavové kúpony v 2025.